že ľudia tu na ulici rozprávajú po slovensky. Čo to robím? Ty kokso, to je diesel či benzín? To je diesel. I tu je strašne veľa značiek. Wow, vôbec mi to neprešmyklo. Na manuále! Ahojte, tak skončila nám karanténa, tak idem dneska do Prievidze na bicykli pre auto a ideme nejaké veci povybavovať. To bude vlastne prvýkrát, že budeme mimo náš pozemok, keď nerátam príjazd sem, takže mesto, prípadne nejaké úrady a tak, strašne čudný pocit. Tak idem ešte zakúriť, aby sme tu namali trošku teplo. Keď ideme preč, to by som nemusel. Nie, to Jero. Joshik, dobré ráno. Tak toto sú moje miesta, kde som chodil roky behať, bicyklovať. Teraz som tu zase na bicykli. Moja old school mašina, stále vymakaná. Tak pre niekoho možno, že je úplne obyčajné, ale tam, kde sme bývali, tak každý Američan by povedal, že wow, hory, mountains, to my hovoríme na Tatry. Ja pozerám, že hentam je na horách, asi to nevidíte, ale tam je ešte sneh. A vy si asi všetci hovoríte, že to je úplne však normálka. Ale ja som nevidel 3 roky zasnežené hory takto naživo. Mne to príde teraz úplne zázračné. Tak som v Prievidzi, trošku sa to tu zmenilo, hľadám prechody, ale vyzerá, že už nejaký tu mám. To je strašne čudný pocit toto. Tu na akurát cisterna na prechode. Nejak to skúsim spraviť. Hej. Stále sa ľuďom zdravím, hej. Neviem si odvyknúť, si hovorím normálne, poviem dobrý deň. Ale povedal som párkrát aj dobrý deň. Ale vyzerá to tak, že tu nás sa ľudia len tak nezdravia. A niekde možno... Ja som stretol jednu moju učiteľku. Ona není šanca, aby si ma pamätala. Ona sa mi odzdravila. No tak... Na to si ešte budem musieť zvyknúť, že ako je to tu nás ozdravením. A čo mi je brutálne čudné, že ľudia tu na ulici rozprávajú po slovensky. Ja mám takú tendenciu sa zastaviť, že hej, vy ste tiež zo Slovenska. Ale vlastne všetci sú tu zo Slovenska. A napríklad, čo mi je úplne také... Sa cítim strašne čudne, že vlastne teraz, keď rozprávam, tak mi rozumejú. Tak, dobre. Idem pohľadať záložňu. Nie záložňu. Zmenáreň. Tu je jedna zmenáreň, už asi 500 rokov. Jediná, ktorú mi Google Earth našiel, tak idem to tam pozrieť. Baroko. Tak som zamenil v zmenárni peniaze. Centy sa nedajú zamieňať, deti si našporili strašne veľa centov. Zo studni povyťahovali. No... Ale veľmi milá pani, toto ma potešilo. Bola tiež v Amerike, v Charlestone, v Washingtone, New Yorku. Na miesta, kde sme aj my boli, tak sme pokecali. Tak to bolo veľmi príjemné. Dobre, idem teraz pre auto. Toto vyzerá jak moje auto. Wow! Moje auto. Ty kokos. Idem pozrieť, či sú tu chlapci. Tak som v aute, všetko mám a teraz to príde, že či ja viem ešte jazdiť na manuále. Kamarát mi hovoril, že vraj je to úplná pohoda prejsť na manuál, ale ty brďo, ja normálne mám z toho strašne čudný pocit. Teraz budú pozerať chalani, že čo to robím? Kľúčiky by to chcelo. Kde som ich dal? Benzín mám? Ty kokso, to je diesel či benzín? To by mohlo byť niekde napísané. No nevadí, skúsime naštartovať. Jak sa štartuje? Spojku mám stlačiť? To musím sa prisunúť viac. Dobre, spojka je stlačená, najbrz dodržím.
ručnú? Kde to má ručnú? Tu. Ručná je dole. Naštartované. Teraz čo dáme? Jednotku. Ako sa to robí? Takto je spiatočka. Tam nesmiem ísť. Takto je mala byť jednotka. Brzdu nemusím držať. Ale teraz začíname pocit, že to... Dal som spiatočku. Čo som dal? Tu sa svieti. Do prčic, s ktorým sa svieti? Asi toto. A ja to viem. Okno dám dole. Normálne idem. Ty kokso. A, počkať. Peťo, počúvaj ma. V pohode. Zatiaľ. To je diesel? Áno. Diesel, dobre. Tu sa svieti celý deň. Áno. Dobre. Ešte niečo by som mal vedieť? Á. Dobre, idem. Dáme dvojku. Ty kokso! A rýchlosti by som mal pozrieť, aké sú tu. Značky. Tu je strašne veľa značiek. Jeda tu na niečo robia. Není toto jednosmerka? Čo trubíš? Dobre, tu nám bude veľká skúška odbočenia doľava. Pohoda strašná. Aha, nič nejde, rýchlo. Dávam prednosť, to znamená, že nemusím stať. Nič nejde, poďme. Wow, vôbec mi to neprešmyklo. Ja sa viem voziť na manuále! Wow! To sú úzke cesty. Ty brďo. Jeda, to mám koľko rýchlostí používať? Aha, ale predbieha ma. Do prčíc a ešte jak odskakujú kamienky. A čo, mu idem pomaly? Však ideme, jak je povolené. Ty kokso, toto. To je... cestný kultúrny šok! Ten vzad už na mňa nalepený. Pohodička. Ja si idem ako král. Ako keby mi jastráb sedel na pleci s holubicou, aby neodletel. Všetko si vybavujem, ale všetko ma trošku prekvapuje. A v dedine chodím na trojke? OK, asi hej. Minimálne teraz áno.